Dobre. Toto máme. Toto tu a toto tu nepotrebujeme vôbec. Toto tu. Dobre, môžeme. Nahráva to. Žiadne ksichty, hej. Ten údio nám bude zavádzať, ale tak hádam si môžeš dostatočne. Dobre, ready? No, poďte. Tá dvojka išla pekne. Čo to pozor? Smrtiaca zatačka. Je to blikatko. Aj záber na cestu. Hej, svíco, pice! Tak to bolo také, že LTT je ten cyklista s tým naklaďakom. No a kliďanku. Môžeme dať ešte cestu naspäť trošičku to prevetrať. Hotovka. Že už to jazdí použiteľne. Jazdí to použiteľne. Dobre. Tak to je hlavné, to sme chceli. Akože teraz by sa to ešte dalo ladiť, drobné pičoviny na tom vystrájať, ale To je zatiaľ tip-top. no odo mňa môžete. Počkaj. No, ide zavadzač. Môžete. Dobre, ready? Môžete, že hoci kedy, však to už to len napájame. Ono to až tak neosciluje. Teraz to až tak neosciluje hore. To sa ale nás to má pekný, keď je to označené. Stačí vťuknúť kompletne, koľko sa to hneď ide. Pokiaľ je to v otáčkach, hej? No. Brutálne to nastupuje. A zase teta cyklistka. To je ona, no. No, toto, deduška. Trošku spomalíme, niekto ešte len. Málo to hovorím, celkom, keď už je to v točkách, tak to až tak neoscilovalo. Pri tom nábehu to trošku kolíše, ale už keď ho držíte v otačkách, tak Skúsime ešte. no. Teraz. Není o čom. Není o čom.